Ale ty si myslíš o sebe, že si levica, ale nie si levica. Ty si len vieš čo? Ty si len odpad. Ty si len odpad, ktorý sa nevie chovať medzi spoločnosťou. A to prepáč, že ti takto hovorím, ale ty si to. Lebo ja, aj keby som chcel stať medzi tebou, už mi ľudia povedia, to čo stojíš, za kým stojíš? Však tá osoba ťa ponížila, zverejnila, preklína, hreší, deti preklína, všetko. Preklína ti ľudí, čo ti Adam pomáhajú. Ty si ale neuvedomuješ, čo ty vystrajaš. Ty chceš len proste hádky a ty sa chceš len hádať a to je v tebe. To je proste len v tebe a pre teba je každá žena tu na TikToku piča, šlapka, kurva, prostitútka a každý fajči kokoty. Ale ty sa už nepozráš na to, čo ty robíš. Ty sa už nepozráš. Ako... Sorry, ale... Ty si dojebala veľmi, veľmi všetko. Veľmi. Veľmi ako... Ako môžu na mňa nadávať, koľko chcú ľudia, ale... Ty si to tak dojebala, kurva, že tak, jak ťa mali ľudia radi, ty si tajný, povedal, aby si sadla na kokot otcovi. A za čo? Že mi dala gifty? Ty si Estere preklinala deti? Ona ťa podporovala? Ty si vieš predstaviť, že ty vieš o tom, že ona mne, Estera, kupovala letenky, aby som šiel za tebou? A ty si jej preklinala deti, aby zdochli jej deti? Ty sa uvedomuješ? Ty si proste nevážiš ľudí. Ty proste, keby ti hoci kto dneska podal pomocnú ruku, ty si zapneš live a ty toho človeka dopreklináš. Ja v živote by som si nedovolil nadávať na niekoho, čo mi pomohol, keď som bol v ťažkej situácii. Vieš si ty predstaviť, jak ja som plakal? A vieš, kto mi pomohol? Estera mi poslala peniaze. Daniela, Simona, Arietky, bohyne, všetci ma podporili v giftoch. Vieš, jak ma podporili? Aby som prišiel za tebou. A ty dneska im hovoríš, že sú kurvy, že sú štetky, že sú tu šlapky, že chcú jebať, že chcú mrdať. Tak čo to je? Ty nemáš výchovu? Tvoja matka ťa nevychovala. Preto tvoja matka, keďže ťa nevychovala, preto sa chová k tebe tvoja dcera tak, ako sa chová. Ty proste si neuvedomíš jednu vec a to je pravda. Ty si proste nevážiš od ľudí pomoc. A tá pomoc, mne keď dneska niekto pomôže, mne keď dneska niekto niečo dá, kurva, do piči skurvenej, ľudia ma neserte. Ale keď mne dneska niekto niečo dá, tak do piči, jak ja môžem povedať tomu človekovi, aby zdochol. Jak? Veď to nejde. Veď to ani nefunguje. Keď ja budem na ulici, čo ak mi pomôže ten človek? Čo ak ten človek ma tak nadvihne, že ja budem v šoku? Ale ty si to neuvedomuješ, pretože ty máš silné ego. A ty radšej napíšeš mne, ja už nemám na chleba. Haló? To proste nie je takto. Toto ty chceš využívať situáciu. Ty chceš využívať ľudí. A to takto nefunguje. To není toto, čo ty si myslíš. Haló? Mne keď niekto pomôže, alebo Ježiš Maria, mne keď niekto dá nákup, do piči vyjebané, aj keby len na tú čínsku polievku, kurva, ja si to budem vážiť?
Veď to mi dal cudzí človek a nie rodina. Prečo ti nepomôže napríklad Blanka, čo žijú v Kanade, tvoja rodina? Alebo čo žije na Slovensku? Ale cudzí ľudia. A ty ľuďom nadávaš do šlapkoch, do kurvoch, že fajčia kokoty, že sa... A ty dopreklínaš deti. Tebe to je úplne jedno. A ty chceš, aby ja som to robil. Ako prepáč, ale ja to robiť nebudem. Sorry. Ako ty si normálna? Ty si normálna. Kto ti v dnešnej dobe, kto ti dneska pošle len tak gift? Kto? Kto ti dneska pošle na účet 10 eur? Však len, aj keby to bolo len 10 centov. Ale si zapamätaj jednu vec. To sú cudzí ľudia. To nie sú takíto, to nie je tvoja rodina. Ja mám 5 bratov, 5 sestry. Ja mám veľkú rodinu. Ale mne poslala z mojej rodiny jedna sestra. A to bola Sonia. Nikto viac. Takže ty si uvedom, že tebe rodina nepomáha, nekupuje, neposielava nič. A ty dokážeš poslať cudzích ľudí, čo ti posielavajú na účet peniaze. Kurva! A ty povieš, chod sa otcovi jebať na kokot. Neposielavajte mi tie slohy. Ale to je trápne. To je ubohé. To je ubohé. A to je, vieš čo? To je skôr smutné. Lebo ty si nevážiš. Prečo mne posielavajú ľudia? Vieš prečo? Lebo oni vidia, že ja si kúpim jedlo. Ja si kúpim oblečenie. Ja si šporím. Teším sa z obálky, z pohľadnici, zo všetkého. A ty normálne